Dobrý deň. Dnes bude, dúfam, toto žrebovanie zaujímavejšie. Ideme totiž žrebovať nášho prvého výhercu v súťaži o jazdu na formule Ferrari a Fare Vachon. Ideme žrebovať teda výherný lístok, náš prvý. Spúšťam žrebovanie. Štart. Som zvedavá, kto sa teda bude tešiť z jazdy na okruhu na Slovakia Ringu. Či to bude teda žena alebo muž. Jazdiť sa bude v priebehu mája roku 2013. Presný termín uskutočnenia jazd oznámime výhercovi po skončení súťaže. Dúfam, že sa už teraz premiešali všetky ešpezetky, takže asi môžem zastaviť žrebovanie. Týmto zastavujem žrebovanie a môžeme gratulovať nášmu výhercovi, pán Gabriel Dudás. ID výherného lístka je 2000703. Srdečne gratulujeme. Ešte prečítam ešpezetku SA101CA. A ešte chcem teda našich súťažiacich upozorniť, aby ste zadávali správne ešpezetky, pretože pri prípadnej výhre sa výherca preukazuje technickým preukazom. Tak sa teším na pána Gabriela Dudaša. Na Slovakia Ringu sa uvidíme. Dovidenia, gratulujem.